Braňo, blahopřeju k prvnímu extraligovému gólu. Zastavme se u této situace od Daniela Vožinilka, výborná příhra, střelil si z první, vraťme se k tomu. Tak ako hovoríte, bola tam výborná práca a Vožio, ktorý vybojoval púl, krásne mi to hodil medzi kruhy a som to z prvej trafil a chvála Bohu tam padlo, ale nemôžem ma ten gól nejak extra tešiť, keďže sme zápas prehrali. Jsi rád, že ten první gól máš za sebou, že třeba tobě osobně psychicky může hodně pomoci? Tak ja som už bol fakt z toho hotový, že trafil som asi 3 tyčky, odkedy tu som a hrozne ma to mrzelo, už som aj sám na seba vyvíjal tlak, dal som si dole košík predčasne, lebo už proste som taký, že tie rituály, keď to nejde, sa snažím meniť a ja dúfam, že už to začne padať, lebo tých šancí bolo strašne veľa a musím to premieniať, lebo som útočník a od útočníka očakávajú góly. Jak se to neslo po té psychické stránce, protože na Slovensku si byl nejproduktivnější hráč Popradu, střelil si prakticky ob zápas a tady ne, a ne se trefit na druhou stranu v 7. zápase, zase to není žádná tragédie, jsou hráči, kteří se trefí až v polovině sezony. Tak v prvom rade iné úlohy tu mám asi trošku, jak som mal v Poprade, lebo keď hráte tretiu, štvrtú lineu, tak v prvom rade máte energiu priniesť do týmu, zrážať sa, korčulovať, nedostať gól. To sa myslím, že zatiaľ darilo, nebol som pri žiadnom inkasovanom góle za tých 7 zápasov, čo je super, lebo myslím, že tretia linea má skôr tú úlohu. A tu sú prvé dve liney na to, aby dávali góly, hrajú preslovky a chalám to páda, takže ja som bol rád za nich, ale samozrejme teší ma gól a ja verím, že keď budem efektívnejší v koncovke a budem premieňať tie šance, tak tie góly prídu a bude ich viac. Pojďme k tomu zápasu. Ukázala se nakonec ta kvalita a pohoda v libereckém týmu, oni vás výrazně přestříleli a nakonec určitě se dá říct, že zaslouženě zvítězili. Určite, zase je to pravda, ako hovoríte, prestrelali nás, zaslúžene vyhrali. Prejavilo sa hlavne, myslím, že to si ich sebavedomie, to keď sa vám darí proste, tak si aj dovolíte iné veci, ako keď ste trošku v psychickej deke. Bohužiaľ, my musíme takéto zápasy vyhrávať silou vôle, bojovnosti, proste hádzať sa do striel a bránkar chytal výborne. A mňa to strašne mrzí. Ja si myslím, že takéto zápasy prehrávať by sa nemali, lebo už to je tretí zápas alebo štvrtý, odkedy tu som, kde sme zápas vyhrávali, začali sme ho dobre a super to točil v tretej tretine. To strašne mrzí a ten zápas bude mať asi dlhšie v hlave. Na druhou stranu Liberec skoro vlastně v přesilovce a oni všechny ty přesilovky hráli výborně. Tam jakoby to byla škola hokeje, jak těžké to bylo bránit a nejen přesilovky, ale třeba tam byly pasáže 5 na 5, 4 na 4, to vypadalo jak při početní výhodě. Tak oni sa rotujú, oni vlastne nerozlišujú, kto je back, kto je útočník, tam 5 hráči sa rotujú stále v pásme, je to ťažké brániť, tam sa treba postaviť do boxu, čakať na nich a blokovať strely. Keď sa začnete s nimi brusliť a korčovať po tretine, tak vás rozhodia a je to zlé. Boli silní na puku, rýchlo korčulovali, bol to fakt ťažký zápas, asi najrýchlejší, ktorý som tu zažil zatiaľ v Čechách a ja verím, že keď budeme viac obetaví ešte a budeme hrať viac srdcom, tak aj takéto týmy sa dajú poraziť. Ja si myslím, že každý mužstvo sa dá poraziť, keď každý chlapec to za 100%. Zas neverím, že je v tej kvalite kadra až taký veľký rozdiel. Odlehčeme to, máš schovaný puk? Masery mi ho schovali, takže mám ho schovaný. V Pardubicích už si nějaký týden, už se stihl za bydlet, už se tu cítíš jako doma, byť to doma není. Áno. Ja cítim sa super, všetko tu funguje. Jediné, čo ma mrzí, že týmu sa nedarí, je to... Prišiel som z týmu, ktorému sa darilo, do týmu, ktoré sa nedarí, tak je to trošku ťažšie. Aj cítim už trošku taký tlak, že je na nás, že musíme vyhrávať, ale to je samozrejme, to patrí k hokeju. Diváci sa ale chodia v hodnom počte, za čo im treba poďakovať, to je úplne super. Na Slovensku sa často nestáva, aby keď tým prehráva, aby v takom počte chodili pozbudzovať. To je super a ja si myslím, že by sme mali pre nich začať vyhrávať, lebo ja si myslím, že to zaslúžia. Jak se ti v Pardubicích líbí? My jsme taková přerostlá vesnice, menší město, zamlouvá se ti tady? Jasné, tak ja som ešte z menšieho mesta, takže pre mňa je to úplne v pohode a cítim sa to fajn, som si našiel obľúbenú reštauráciu, už sa to trošku rozkúkávam, našiel som si nové bývanie, všetko je super, ja sa nemôžem sťažovať. Já jsem chtěl říct, že chybí nějakých 20 bodů v tabulce a bylo by to super. Tak presne. Ja som teraz rozprával vlastne o tom živote mimo hokeja, že toto je fajn. Bohužiaľ najdôležitejší hokej a ten nám zatiaľ nejde a ja verím, že keď budeme pracovať, tak sa to otočí, že musíme niečo spraviť proste. Niečo zmeniť, ale viac trénovať. Ja neviem čo, ja som mladý hráč, je to ťažké povedať, že čo, ale niečo sa musí spraviť, aby sme začali vyhrávať.